Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnešné video je pokračovaním série zo šitia ochranných rúšok na tvár. Už ste videli rôzne modely a musím hneď na úvod zopakovať, že tieto vlastnoručne vyrobené modely nie sú garanciou, že neochoriete. Minimálne je to skôr ochrana pre ostatných, aby od vás neochoreli prípadne a aby ste sa cítili sami aj bezpečne. Môžete sa popozerať na kanály, aké ostatné modely som vyrobila. No a toto rúško, to bude trošičku iné, bude také viac ochranné. Strih je rovnaký ako niektoré predošlé, ale je tu otváracia táto počívka a dovnútra sa dá vložiť vymeniteľný filter. Ja som si ho sama ušila z utierky na prach, ale dajú sa tam samozrejme aj dokúpiť nejaké kvalitnejšie filtre, ktoré sú možno aj viac ochranné ako tieto vrecuška proti prachu alebo do vysávača. Okrem toho mám tu hore drôtik, aby sa rúško lepšie prispôsobilo tvári, aby oboplo nos, takže sedí potom ešte tesnejšie a pevnejšie. Na toto rúško budete potrebovať nožnice na látku, špendlíky, krajčírske pravítko, gumičku. Tentokrát budete potrebovať navyše takúto kancelárskú sponku. Samozrejme môžete použiť aj iných druh drôtika, ak ho máte po ruke. Utierku na prach a bavlnenú látku. Čo sa týka materiálov, rúška N95, tak má spoločné s týmto rúškom, ktoré chcem vyrobiť, drôtik v hornej časti okolo nosa. Ja použijem túto kancelársku sponku a vďaka nej potom rúško bude dobre držať okolo nosa, pretože rúško neprináša toho teda veľa, keď dobre nesedí na tvári. Okolo nosa by každopádne nemal prechádzať žiaden vzduch, no a tento drôtik to veľmi dobre zabezpečí. Môžete použiť akýkoľvek drôtik alebo aj rôzne také tie tenké drôtiky, ktoré bývajú na rôznych sáčkoch z potravín a podobne. Hlavne, aby to rúško dobre sedelo na nose, aby tam držalo. No a tieto rúška majú vždy veľa filtrov, ktoré som spomínala, tie N95. Ja tu mám teda tiež viaceré vrstvy. Použijem ako výplň tieto vreckovky na utieranie prachu, z ktorých si ušijem ďalšiu vrstvu, vlastne výplň môjho rúška. Tá hlavná časť sa bude dať prať, toto si potom vymením po použití. Takže mám tu niekoľko vrstiev, bude v dvoch vrstvách, preto som si vystrihla 4 vrstvy. Samozrejme je na vás, koľko vrstiev budete chcieť vy použiť. No a hlavná časť rúška, tá bude z tejto látky, z bavlny, rovnako ako aj v minulých videách. Chcem tieto rúška prať a preto ich teda šijem z bavlny, aby sa dali prípadne vyvárať. Strih je v podstate podobný ako v jednom z prvých videí. Je tam len malá zmena, pretože jedna časť, a to tá vnútorná pri ústach, musí byť otváracia, aby sa tam dal vložiť filter. Takže ako prvé si naznačíte obdĺžnik 13,5 cm na 13 cm. No a potom začnete z hora a z dola, urobíte označenia 3 cm z hora aj z dola. Na druhej strane urobíte to isté, z hora to bude 3,5 cm. Tam si zaznačíte čiarku. Potom smerom doprava na ľavej strane 1,5 cm hore a 3,5 cm zasa dole. No a z dola nahor si urobíte označenie vo výške 8,5 cm. Všetky tieto označenia, ktoré som si takto očiarkovala, potom musíte pospájať. Ako vidíte, vznikne vám strih na rúško. To je oranžová línia.
Chvíľu to takto podržím, aby ste si to mohli oscreenshotovať, prípadne zastaviť video a prepísať rozmery. No a ja som si už vystrihla svoje rúško. Sedí to takmer presne ako pri tom rúšku, ktoré som šila nedávno. Čiže potrebujete si vystrihnúť presne to, čo vidíte takto na tom strihu, ale musíte si tam pridať rozmer na zašitie približne 1 cm. To isté som si už vystrihla aj z tej výplne, na ktorú chcem použiť utierky na prach. No a ako ďalšie, tu mám ešte poslednú látku. To je rozdiel oproti tým ostatným rúškam, pretože táto vrstva, ktorá pôjde dovnútra, musí byť trošku dlhšia. Nechala som tu teda viac miesta na zašitie, pretože sa bude musieť zašiť, schovať dovnútra, aby to pekne vyzeralo zvonku a aby sa tam teda dal otvorom vkladať niečo na filtráciu. No okrem hlavného strihu tu mám ešte malý kúsok látky. Urobila som to podľa drôtika, teda dĺžka drôtika a tomu primeraná aj šírka. Z toho spravíme vlastne takú trubičku alebo slučku a obšijeme potom ten drôtik. Keby bol rovno v tom rúšku, mohol by sa vysunúť z toho rúška, preto ho ešte zašijeme najskôr do takéhoto púzdra. Gumičky mám už pripravené, sú dlhé 30 cm. Dajte pozor, aby to sedelo presne podľa toho, ako potrebujete. Môžete si ich urobiť dlhšie alebo kratšie podľa potreby, len teda, aby pevne rúško sedelo. V prvom kroku si pripravím drôtik. Vyrovnám ho. Skúsim ho vyrovnať, ako to len ide. No a potom si prešijem tento tunel malý. U mňa je to šírka približne 4 cm, pretože ten drôtik je veľmi tenučký. Samozrejme, aj toto môžete podľa potreby prispôsobiť. Takže takto si ho preložím a pozdĺžne zašijem. No a potom to prevrátim pomocou zatváracieho špendlíka a vložím tam drôtik. Súčasne si už pripravím aj rúško. Toto je vnútorná časť, ten bude zatiaľ nabok, ale mám tu vrchnú látku. Táto moja bavlna je veľmi tenká a to nie je vhodné na rúško. Je teda tak skôr riedko tkaná a preto si ju podložím a trošku tam prižehlím niečo na spevnenie. To môžete na vašej látke ľahko otestovať, presvietiť ju alebo takto proti svetlu pozrieť, či si cez ňu veľmi vidíte ruku a podobne. Ak sú tam veľmi veľké tie medzery, tak treba ju dať buď dvojmo alebo takto niečím spevniť a podšiť. Ja tu mám vlizelín. Takže už je tam zažehlený a je takto pripravený teda. No a ako som spomínala, teraz tieto diely dám na seba, líce na líce, peknou stranou na peknú a prešijeme túto strednú časť. Súčasne s tým si zašijem aj ten filter, teda to, čo budem vkladať a vyberať dovnútra. Takto z boku ho zašijem a vznikne mi vlastne to, čo dám dovnútra. Takže tento tunel mám hotový, pomocou zatváracieho špendlíka si ho prevrátim z jednej strany, si ho navlečiem na zicherku a takto to budem posúvať, až kým sa nedostane ten zatvárací špendlík na druhú stranu. Ide to ľahšie
ako by ste to prepchávali len niečím ostrým. Tak tento tunelček máme hotový. A budeme môcť pokračovať. Vložím tam drôtik. Jednoducho tam takto strčím. A toto budeme mať pripravené. Dáme tu zatiaľ nabok. Zošila som už aj vonkajšiu látku. Vonkajšiu časť rúška. Je to oblúk. Urobila som tu takéto zástrihy, aby to pekne vyzeralo. Keď šijeme nejaký oblúčik, keď to nie je rovná hrana, je to vhodné takto pozašívať, aby sa to pekne dalo otočiť a prevrátiť. Potom to bude pekne vyzerať, nebude nám to nikde ťahať. No a na šiacom stroji to preštepujem ešte z oboch strán, pekne po vrchu zprava aj zľava. Pozrite sa, aby ste pekne mali rozložený celý tento šel, aby ste ho pekne zašili. Mám po vrchu preštepovanú tú prednú časť rúška. Pekne sa to urovnalo a pôsobí to veľmi pekne. Na koncoch som si zašila aj tento tunel na drôtik. Je už teda prišitý a drôtik sa odtiaľ viac nevyšmykne a bude to lepšie držať. No a teraz sa do toho pustíme, budeme ho tam zašívať, ale tu vám ešte ukážem filter, ktorý som si ušila. Musíte si ho samozrejme urobiť viackrát, keďže ten sa používa len na jedno použitie. Ale samozrejme, okrem takýchto vresušok na prach si môžete použiť aj skutočné filtre, ktoré sa dajú na internete objednať. Takže ja som si to zošila a prešila dookola, keďže som použila dve vrstvy, aby to pekne spolu držalo. No a to, čo nám ešte chýba, to je spodná časť rúška. Mám ju už pripravenú. Tu som si dala pozor, aby ten vlízelín nebol príliš veľký. Je teda kratší ako táto vrstva, pretože budem túto vrstvu látky zašívať. Takže takto ju pozahýbam dovnútra a celé to povrchu prešijem. No a tým nám vznikne zvonku pekná hrana a pekný ten otvor na prevrátenie bude takto vyzerať. Okraj som povrchu prešila, ako som spomínala. Je to aj prežehlené. No a takto si ich teraz môžem preložiť a približne 2 cm z hora aj z dola ich k sebe prišiem, tieto dve časti rúška. Tým nám tam vznikne vlastne otvor, ale nebude to úplne otvorené celé, ale kúsok z hora a z dola bude zašité tak, aby sa nám tam vošiel filter. No a keď tu mám zašité kúsky z oboch strán, preštepovala som ich po vrchu, ale iba z jednej strany, pretože sa mi to nedalo teda otvoriť a prešiť z oboch strán, takže len z vrchu. Jednu vrstvu takto budem otvárať a tadiaľto tam vždy vložím ten filter. Takže toto máme pripravené a ako ďalší krok si ešte musím pripraviť jednu vec. A to je ten drôtik, ktorý som vám ukazovala. Ten si teraz prešijem z vnútornej strany vrchnej časti rúška
a takto pekne, kompletne, pozdĺžne od začiatku do konca oprešiem. No a tu máme tento diel s drôtikom upevnený a prišitý. Rúško je takmer hotové. Teraz potrebujete podšívku. Položite ju peknou stranou na peknú stranu. Môžete si to celé dookola zošpendliť a potom to zošijete. Budeme to takto zo všetkých strán prešívať. Dajte pozor, aby ste mali ten horný aj spodný šer na sebe, aby to bolo pekné. Môžete si tam nechať otvor na prevrátenie. No a pri špendlení mi napadla chybička. Otvor na prevrátenie tam samozrejme nechávať nemusíte, pretože tu máme tento otvor v podšívke a cez ňu to môžeme celé úplne jednoducho prevrátiť, takže budeme to prešívať celé dookola. Po zošití ochranného rúška som si odstrihla rošteky zo všetkých strán, aby sa mi to krajšie dalo prevrátiť aj do rohov. No a cez tento otvor na filter si celé rúško prevrátim. Ide to trošku ťažšie, pretože tam máme ten drôtik. No a po prevrátení sa môžete pozrieť, ja už to mám pripravené. Potrebujete si to pekne vyrovnať, ideálne aj prežehliť a potom si tie bočné strany preložiť dovnútra. Z jednej strany už to vidíte prišpendlené, takto sa to robí. 2-3 cm dovnútra si rúško zahneme, tak aby tam dobre a pohodlne vošla gumička. No a teraz si to prešijeme aj z tejto strany, aj z druhej. No a potom ešte, samozrejme, to je už na vás, môžete ešte celé to rúško preštepovať kompletne dookola, povrchu, aby vyzeralo tak urovnane a pekne. Takto, okolo všetkých strán, ako to vidíte. No a ja som to všetko povrchu preštepovala, tieto okraje som zašila a aj tu hore som urobila takéto krátke švy, aby sa nám nezošmykol ten drôtik. No a sem do týchto otvorov teraz vtiahnem gumičku. Dala som si ju na tento zatvárací špendlík a prejdem ňou cez bočnú stranu rúška. No a tieto konce môžete buď zauzliť, alebo ich aj pevne zošiť. Záleží, ako sa vám to pozdáva. Ja tam urobím dvojitý uzlík a bude to dobre držať. Samozrejme aj šitie sa dokáže rozpárať. Ja myslím, že to bude pevné, ak to aj zauzlím. No a ak máte gumičky zauzlené, vyskúšajte, či tá veľkosť vám dobre a pohodlne sedí. Mne sedí, a preto som to odstrihla. Takže u mňa je to približne 30 cm. Môžete použiť viac alebo menej. Záleží, akú veľkosť potrebujete. Keď si to prirovnáte, tak to určite zistíte, ako vám je rúško pohodlné. Takže moje tieto gumičky majú 30 cm. Ale ideálne je si to odmerať ešte predtým, než to aj zašijete alebo zauzlite. No a ak ste spokojní s tou veľkosťou
A gumičky ste dobre a silno utiahli alebo zašili, tak uzlík schováme do tohto tunela. No a takto nebude ten uzlík zavadzať za ušami a netlačiť. No a rúško s drôtikom a otvorom na filter máme hotové. Ja hneď aj vyskúšam vložiť tam tento filter. Pekne do roštikov ho povystieram. Aj na druhej strane rovnako. No a pri šití dávajte pozor, že na ten filter nepotrebujete už nechávať priestor navyše na zošitie, pretože by sa vám tam potom nezmestil. Tu sa dá pekne zatvoriť a rúško môžete rovno nosiť. Prispôsobte si samozrejme ten drôtik na nose a môžete sa vybrať von. Drôtik sa dá pohodlne ohýbať, aby pekne obopínal nos, alebo teda vrch nosa, aby tam nevošiel vzduch. No a to je k dnešnému rúšku všetko. Rúško je hotové. No a myslím, že je z tých, ktoré som šila, najbezpečnejšie. Treba však opäť povedať a zopakovať, že tieto šité ochranné rúška nie sú zárukou ochrany pred vírusmi. Ide o to, aby ste sa cítili bezpečnejšie, respektíve ak náhodou ste chorí, neprenášate tú chorobu ďalej tým, že si chránite ústa aj nos, nemôžete na nikoho kašľať napríklad a rozširovať vírusy alebo aj iné baktérie. Dúfam teda, že sa vám video páčilo a že vám pomôže. Ak áno, môžete mi nechať pod videom palček hore a napísať dole do komentárov, ak máte nejaké otázky alebo nápady. No a ak by ste chceli vidieť aj ďalšie moje videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste už nezmeškali žiadne nové video. Stačí stlačiť tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa. Ahojte na budúce.